Ahojte, vítajte pri novom videu a dnešné video je testovacie a budeme testovať ampulky od značky Catrice. Povedala som si, že budem teraz robiť viac takýchto testovacích videí, kde budem testovať nejaký zaujímavý produkt a v poslednej dobe ma najviac zaujali tieto ampulky od Catrice. Ukazovala som vám ich aj v nákupoch a novinkách a povedala som si, že ho testujem takto na videu, pretože väčšinou takéto veci recenzujem buď na blogu, ktoré už dnes asi nikto nečíta, alebo málo ľudí, alebo napíšem nejakú recenziu na Instagrame a vieme teraz, že Instagram feed je teraz, no, zabíja. A povedala som si, že prečo neurobiť YouTube recenzie? Takže poďme sa pozrieť na túto krásku. Toto je úplná novinka od Catrice, ktorú viete kúpiť v každej dobrej drogerii. Ja som to kupovala konkrétne v DM drogerii a cenu vám dám tu, nepamätám si ju. A keď to otvoríte, tak vo vnútri vidíte 5 ampuliek, ktoré majú 1,8 ml a jedna ampulka by mala vystačiť, uvidíme, na tvár, krk a dekolt. Tieto ampulky sa majú použiť hneď po otvorení, práve to je princípom týchto sklenených ampuliek, že ten vitamín C je tam čerstvý. Čo týka zloženia, tak ako vidíte na obale, obsahuje až 12% vitamín C, čo je dosť vysoká koncentrácia. A konkrétne podľa zloženia to obsahuje ascorbic acid, čiže kyselinu ascorbovú. A iné zaujímavé látky, ktoré sú tam, je napríklad pantenol alebo sodium hyaluronát a potom sú tam ďalšie pomocné látky. Takže je to zaujímavé. Na prvom mieste je voda a na druhom mieste je vlastne ascorbic acid, čiže naozaj je ho tam dosť. Takú vysokú koncentráciu by som odporúčala testovať už potom, ako vaša pleť mala nejakú skúsenosť s vitamínom C, pretože môže to byť pre niekoho silné. Uvidíme, ako to zniesie moja pleť. Takže nebudem už viac kecať a poďme na to. Jedná sa konkrétne o sklenené ampulky, takže je potrebné ich zlomiť. Lámať ampulku môžete dvoma metódami, čiže buď s pomocou takéhoto nadstavca. Tento som mala pri podobnej kúre od Nivei, sa mi zdá. A vy si vlastne toto nastoknete, to vám ukážem v druhý deň, a zlomíte to. Je to veľmi dobrá pomôcka, čiže odporúčam, keď to raz niekde uvidíte v nejakej takejto kúre ampulkové, tak si to nechajte, nevyhadzujte to. Ale dnes vám ukážem, ako to lámať pomocou vatového tamponika. Pleť mám odlíčenú, dala som si aj tonikum na tvár, krk a dekolt a poďme lámať ampulku. Najľahšie, ako lámať ampulku bez nadstavca, je pomocou vatového tamponiku alebo nejakej látky. Takže si to proste obalíte do tohto tampónu, takto. A potom jednoducho držíte to a týmto prstom zatlačíte. Takto. Treba dávať pozor, keď používate nejakú novú značku, či sa to sklo neroztriešti. Raz sa mi stalo, že pri jednej značke sa to sklo veľmi roztrieštilo a dovnútra mi popadalo sklo. Potom som to samozrejme nepoužívala, ale toto sa zlomilo nádherne, takže je to bezpečné. A potom môžete, samozrejme, vezmite si iný tampón, pretože tu môžu byť úlomky skla. Tento i hneď vyhoďte. Ale ja chcem využiť maximum z tej ampulky, takže ja si to dávam na ruku, najprv prvú polku, alebo prvú tretinu. Takto. Je takáto priehľadná tekutina, mierne nažltlá. A tá konzistencia je taká vodnatá. A teraz si to naaplikujem na tvár. A je tam toho dosť, keď pozerám. Čiže tak poriadne. Vôňu nemá žiadnu. A to som si ani nevšimla, či je to parfumované alebo nie, ale predpokladám, že asi nie. Kameru mám nastavenú na automatiku a hrozne je to preexponované, takže pardon. Asi to zajtra nastavím na manuál. Ale ukážem vám to zblízka. Takže pleť po naaplikovaní. Pleť sa naozaj teraz nádherne leskne, tak prirodzene, ale je to na pleti dosť lepkavé, ako môžete vidieť. A ešte mám pocit, ako by mi to tak trošku stiahovalo tú pleť.
uvidíme. Zvláštny pocit. Čakala som možno trošičku niečo menej lepkavejšie, ale uvidíme. Pokiaľ po 5 dňoch bude mať žiarivejšiu a krajšiu pleť, tak dobre. Týmto končím deň 1 testovania tohto setu od Catrice a uvidíme sa zajtra. Dnes vám ukážem, ako lámať tieto ampulky pomocou takéhoto nadstavca, ktorý nedá sa kúpiť osobitne, ale pri niektorých takýchto setoch, nie konkrétne od Catrice, ale napríklad pri Nivei alebo Revolution majú takéto nadstavce, takže ak na ne narazíte, tak si ich nechajte. Takže vezmete si svoju ampulku, toto je konkrétne druhý deň testovania a nasadíte si ju, vlastne ten nadstavec na tú ampulku a vyzerá to takto. A potom to isté urobíte, ako keď to lámete spolu s tamponíkom. Chytíte to pevne a potom druhou rukou proste zatlačíte. Hops. A mi to spadlo. Tam sa mi to zlomilo trošku nešťastnejšie. Vidíte, tu je ten vrchnáčik, tu je ampulka a potom tam ešte tretiu časť skla, ktoré sa tak nešťastne ulomilo. Našťastie nespadlo do ampulky, ale vedľa, väčšinou to robím nad stolíkom. Takže bacha na takéto malé úlomky skla a opäť si idem naaplikovať tú ampulku. Včera som nemala žiadne pocity podráždenia na pleti a aj tá lepkavosť, ktorá tam bola, zmizla a nejak mi to nevadilo, takže zatiaľ som s tým spokojná, uvidíme, aké to bude po 5 dňoch. A musím povedať, že v tej ampulke je naozaj hojne tej tekutiny, takže kľudne môžete na celý deklo. Ja mám trošku teraz mikinu blbú, takže ťažko sa mi to tu aplikuje. Takže takto, opäť taký lepkavejší pocit, ale dám si krém a ono asi tak do pol hodinky som si ani neuvedomovala, že mám niečo lepkavé na pleti, čiže ono to potom zmizne. Dva dni dozadu som dopotrebovala tieto ampulky od Catrice Glow Vitamin C Power Shots. Nechala som si 2 dni na to, aby som si premyslela, ako vnímam tento produkt a aby som videla účinky, ktoré ešte môžu nastať trošku neskôr. A som tu s finálnym verdiktom. Začala by som pozitívami, ktoré vidím v tomto produkte. Hlavné pozitívum je, že je to dostupné v drogériách. Je to Catrice dostupná značka. Obsahuje to vysokú koncentráciu vitamínu C, ktorý je až 12%, pretože vidíte mnoho produktov v drogériách, ktoré nemajú takúto koncentráciu. Majú síce vitamín C, ale nemajú tak vysokú koncentráciu. A samozrejme, čím vyššia koncentrácia, tak tým účinky môže dosiahnuť rýchlejšie a budú skôr viditeľnejšie. Ale zas bacha na to, treba sledovať tú pleť, či nebudete mať nejaké nežiaduce účinky. Pretože je to už pre niekoho možno vysoká koncentrácia. Ale našťastie pre mňa je to pozitívum, že počas tých 5 dní, ako som to používala, tak som nepostrehla na svojej pleti žiadne podráždenie, žiadne nejaké nežiaduce účinky, takže si myslím, že to bude vhodné, aj keď máte citlivejšiu pleť, ale samozrejme treba sa sledovať. Pozitívum je taktiež to, že tento produkt je vegánsky, neobsahuje žiadne mikroplasty, silikóny, parabény, alkohol a dokonca ani parfumáciu. Taktiež musím pochváliť aj to sklo, pretože lámalo sa veľmi dobre. Mala som už v minulosti ampulky, ktoré sa veľmi zle lámali, stále sa roztrieštili a boli tam úlomky skla a tieto sa lámali veľmi dobre. A ja môžem za seba povedať, že po 5 dňoch používania som videla, že tá pleť je už po tých 5 dňoch taká zdravšia, krajšie vyzerajúca, rozžiarenejšia, čiže bol tam naozaj ten glow, ktorý sľubujú. Ale teraz pôjdem k tým negatívam. Je to iba 5-dňová kúra a za 5 dní, aj keď máte takú vysokú koncentráciu vitamínu C, nemôžete dosiahnuť ďalšie viditeľné účinky toho vitamínu C. Čiže buď musíte pokračovať s touto kúrou, alebo môžete pokračovať s inými produktmi, ako napríklad
s týmto od Catrice Globus, ktorý obsahuje tiež vitamín C, taktiež vitamín E a iné veci, čiže nie je to 10% vitamín C, ale 10% komplex vitamínov a jedným z týchto vitamínov je aj vitamín C alebo nejaké iné C-čko, potom to používať, aby ste videli aj iné účinky, ako napríklad vybielenie alebo zjemnenie pigmentových škvrn alebo škvrn po akné, napríklad tu som mala na brade, možno ešte bude vidno, mám bíbičko, mám takéto čerstvé škvrny a na nich som nevidela vôbec za tých 5 dní, že by sa nejak zjemnili, ale po tých 5 dňoch to ani nie je možné. V minulosti som používala strašne veľa C-čiek a ani pri žiadnom z týchto C-čiek som nevidela tak skoro tie bieliace účinky. Ale za tých 5 dní je možné dosiahnuť ten glow. Čiže ak chcete glow, chcete rozžiariť a teraz na jar prebudiť tú pleť, tak toto je skvelé. Ale za tých 5 dní neuvidíte ďalšie účinky, čiže ešte musíte ďalej pokračovať s používaním toho C-čka a to minimálne 2-3 týždne, aby ste videli zjemnenie takýchto škvrn a podobne. Ďalej nevýhoda je to, že je to iba 5-dňová kúra a ja som zvyknutá, že väčšinou takéto ampulkové kúry sú 7-dňové, napríklad Balea, Nivea, La Roche-Posay a iné značky, proste všetci majú 7-dňové kúry a táto je iba 5-dňová. A taktiež, čo mi trošičku vadilo, že je to trošku drahšie na to, že to je Catrice a je to len 5-dňová kúra, stojí to nejakých 7 eur, niekde som videla aj za 8 eur a takto oproti iným ampulkovým kúram je to stále pomerne lacné, ale napríklad Balea majú oveľa lacnejšie ampulkové kúry, ktoré sú dokonca na 7 dní a stoja oveľa menej. Čiže je to trošičku drahšie to, že to je Catrice, ale stále to nie je predražené. A ďalšia nevýhoda, ktorú vidím a ktorú by mohli, povedzme, že v budúcnosti, keď to budú reformulovať, napraviť, vidím tu síce vitamín C, vidím tu kyselinu hyaluronovú, pantenol, ale nevidím tam vitamín E a kyselinu ferulovú. A práve tieto dve sú také akoby BFF vitamínu C, ktoré zlepšujú jeho účinky. Pretože v minulosti som používala produkty, ktoré nemali dokonca ani 5% koncentráciu, ale keď obsahovali práve vitamín E a kyselinu ferulovú, videla som výsledky dokonca ešte rýchlejšie ako pri takomto produkte, ktorý mal síce vysokú koncentráciu, ale neobsahoval tieto látky. Čiže tie látky naozaj niečo robia. Takže tu v tomto mi to chýba a keby to obsahoval tieto látky, tak verím tomu, že by som videla aj lepšie výsledky. Ale všeho všudy, keď to takto zhrniem, myslím si, že je to naozaj dobrý produkt, ktorý nájdete v DM-ke za slušnú cenu a naozaj viete za tých 5 dní dosiahnuť glow. Za mňa dobre, určite odporúčam, ale treba mať realistické očakávania po tých 5 dňoch a pokiaľ chcete mať lepšie výsledky, treba pokračovať v používaní C-čka aj po tomto. Čiže buď si dokúpiť ďalší, alebo potom používať nejaké iné sérum. Takže toľko k tomu, takže za mňa super a asi týmto video aj ukončím. A kľudne mi dajte vedieť, či sa vám takýto štýl videí, kde testujem deň za dňom a nakoniec to shodnotím, páčil, pretože mne sa to celkom dobre natáčalo a mám tu aj iné produkty, ktoré by som takto vedela natočiť, napríklad tieto ampulky od Balei, mám tu také C-čko aj od Revolution, alebo dokonca takéto ampulky od Revuel a tieto ampulky nie sú dokonca sklenené, čiže skvelé pre ľudí, ktorí sa boja lámať tieto ampulky, že sa porežú, tak tieto sú napríklad plastové ampulky, čo je taktiež také trošku unikátne. Takže dajte mi vedieť, či by ste chceli vidieť budúcnosť takéto videa a ja vám potom nakrútim asi najbližšie potom tieto, ak sa vám tento štýl videí páči. Takže ja som rada, že ste so mnou boli, dúfam, že sa vám video páčilo a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!